Týždeň po skončení majstrovstiev Európy vo futgolfe usporiadala Slovenská futgolfová asociácia gala večer, na ktorom ocenila najlepších hráčov a tímy v roku 2024. Najväčšie ovácie pochopiteľne zožala mužská reprezentácia, ktorá sa z tureckého Beleku vrátila s titulom kontinentálneho šampióna. Jednou z kľúčových postáv v finále proti Španielom bol Jozef Nemec. Tak určite som si to užíval, hral som ten den výborne, urobil som vlastne jenom takú jednu chybičku na jednej jamke, ale prostě ten den mi prostě padalo a hralo se mi dobře, daroval mi vlastně Španěl na prvé jamke, dostal mě do klidu a potom jsem hrál svoju hru jako celý rok a stačilo to prostě na dobrý výsledok. V málo ktorej svetovej sále môžete naraz vidieť až 4 svetové jednotky v jednom športe, no pre slovenských futgolfistov nič nezvyčajné. SFGA ich za úspešnú sezónu ocenila tiež. Na gala večere nechýbala ženská svetová jednotka Klaudia Nemcová, seniorská Marek Vitek, juniorská Samuel Sobko a aj Jan Holič, ktorý ovládol kategóriu seniorov plus. Je to pre mňa neskutočný šok, pretože som to vôbec nečakala. Stalo sa to pre mňa veľmi náhlo a ja som vlastne začala v roku 2020 ako nefutbalistka, takže pre mňa tá cesta bola trošku náročnejšia tým futgolfom a celá tá sezóna tohtoročná ma od začiatku šokovala. Ja som študovala v zahraničí, čiže som nemala veľa príležitostí na turnaje a všetkých tých turnajov, aj tých väčších, čo som sa zúčastnila, sa mi podarilo teda povyhrávať a tam to nejak začalo a pokračovalo celú tú sezónu a dúfam, že to bude pokračovať aj tú ďalšiu. Hoci World Tour zakončila na poste svetovej jednotky Klaudia Nemcová, na domácej túr sa najviac darilo uradujúcej majsterke sveta Lucii Čermákovej. Stala sa majsterkou Slovenska a ženskú kategóriu vyhrala aj v slovenskom pohári. Sezóna 24 bola taktiež pre mňa veľmi úspešná, čo sa týka hlavne tej slovenskej túry a slovenského pohára, ale hlavne vidím to, že mám stále väčšiu a väčšiu konkurenciu, za čo som vlastne veľmi rada. Mužský majstrovský titul išiel v roku 2024 do rúk Andreja Ivana. Okrem domácej scény sa mu darilo aj v zahraničí. Titulu majstra Európy v tímovke pridal koncoročné 3. miesto vo svetovom rebríčku. No znamená to pre mňa veľmi veľa, pretože taký úspech som nikdy ako nedosiahol v športovom svete, takže to znamená pre mňa neuveriteľne veľa a oslaviť som si užil naplno ešte priamo v Turecku, takže úžasné. Tímovú súťaž u nás vyhrali v roku 2024 futgolfisti Nitry, ako na túr, tak aj v pohári. Slovenský futgolf má vo svojej 10-ročnej histórii za sebou fantastické 2 roky. Môže ich v budúcom roku ešte niečo prekonať? Futgol sa na Slovensku rozširuje a každoročne nejak prichádza 10-15% hráčov a aj hráčiek, tak aj mladých hráčov, tak sme veľmi radi tomu a verím, že aj po týchto majstrovstvách Európy, že bude to mať trošku väčší nábeh a tešíme sa na novú sezónu a budeme mať očakávania určite väčšie ako v minulej sezóne, že aj tento úspech tomu pomôže, že to nabere trošku rýchlejší spád a prídu noví hráči a aj verím tomu aj partneri.